zpívajme ti chvály, pojďme ti děkovat, a protože jsi dobrý, chceme se ti podobat, tak zpívajme. Miestny klub Slovenského Orla v Skalici na nedeľu 9. októbra pripravil v Dome kultúry dva koncerty k novému CD skupiny Freďáci pod názvom Spojme svoje srdcia. Obidva sa stretli s veľkým záujmom divákov. Príprava CD-čka trvala zhruba 3 roky a začalo to tým, že sme začali vybrať pesničky, potom ich aranžovať, potom pripravovať vokály a potom nakoniec urobiť celý vizuál toho, to znamená nejaké klipy, nejaké obrázky k tým jednotlivým pesničkám a plus teda ako celé to zvládiť, aby to ako všetko fungovalo dokopy. To všetko sa podiela? To bol taký zaujímavý projekt v tom, že vlastne nespievali to len naši Freďáci, ale že sme si zavolali aj z okolia, spevokoli. To znamená, prvý bol detský spevokol zo Skalice Svetielko, potom deti z detského domova zo Skalice, ktoré som rád, že prišli a že s nami spievali. Potom mládežnický spevokol svätého Martina z Holíča a detský spevokol z Orezského. Ako sa vám s týmito deťmi spolupracovalo? Ako sa vám s nimi pracovalo? Bolo to náročné? Ono to pracovať s deťmi je vždy náročné a hlavne kvôli tomu, že človek ich pri tej príprave aj učí. Učí ich hlavne zodpovednosti, učí ich maximálnemu prístupu, maximálnemu nasadeniu a samozrejme učí ich aj spievať, učí ich zborovo spievať vokály a tak. A to je práve to ťažké na tom, čo, a není to len o učení, ale druhá vec je to aj o takej výchove. Výchove k tomu, že niečo pozitívne robíme a niečo tvoríme. Ako ste spokojní s výsledkom? Myslím, že treba výsledok, aby posúdili hlavne ako poslucháči alebo diváci koncertov alebo poslucháči CDčka. Ja som veľmi spokojný, lebo sme dosiahli vlastne veľmi vysokú úroveň, čo sa týka aj celého spracovania, aj potom CDčka, aj potom aj výsledného produktu koncertu, ktorý vlastne nasledoval potom vydaní CDčka. Takže je to tom zhruba to maximum, čo dokážeme spraviť. Takže kto prišiel, tak to videl a môže potom hovoriť, posúdiť, že či to bolo dobré. To je autorom piesni. Toto je zaujímavá vec. Piesne totižto sú mnohé také tie zľudovelé, gospelové alebo také ľudové, pololudové pesničky, ktoré sa spievajú v chrámu, väčšinou spievajú mládežnícke zbory a k autorom sa dopracovať niekedy ťažké až nemožné. A my sme chceli spraviť také cover verzie, také diskotékovejšie, pretože ešte som to nikde nepočul a robí sa to vo svete so známymi hitmi a toto sú také trochu hity, ktoré sa spievajú, tak sme to takto prerobili, urobili sme ho z také tanečnejšie verzie, samozrejme, ktoré majú plnohodnotné vokály a tú zborovú zložku tak, ako to má mať každá poriadna kresťanská hudba. Plánujete aj ďalšie koncerty? Ďalšie koncerty by sme chceli uskutočniť hlavne tam, odkiaľ sú tie spevokoly, to znamená v Orezskom, v Holíči, už máme ponuku z Radošoviec a od Strážnice z Moravy, Strážnica, Sudomnice prichádzajú do úvahy a uvidíme ďalej. Je to trošku náročnejšie, lebo v projekte okrem toho, že tam spieva okolo 60 detí a mládežníkov, tancuje tam zhruba 12 tanečníkov a plus k tomu je ešte videoprojekcia, takže je to taký dosť náročný projekt sa niekde presunúť a zrealizovať to. Ako prijali váš koncert diváci? Ohlasy boli také zaujímavé, že boli trošku prekvapení a druhá vec je, že im to aj zahralo na to srdiečko, lebo o tom je aj muzika a mnohí sa neubránili aj trochu slzám, lebo bolo to také emotívne, bolo to o tom, o tej láske, o tom Ježišovi, o tom, že sa máme mať rádi, že máme šíriť dobro a niekedy to v tom svete je ťažko.